Dnes, 22. júna 2024, slavíme 176. výročie júnového povstania vo Francúzsku. Je to jedna z prvých revolúcií, ak nie vôbec úplne prvá, kde proletariát cieľavedome povstal proti buržoázii, proti útlaku, proti chudobe, proti vojnám, proti vykorisťovaniu. Táto revolúcia bola síce potlačená, ale predstavoval obrovský pokrok v revolučnom hnutiu. Vyskúšala a zahodila osobnosti, programy, strany, staré koncepcie, staré myšlienky a revolučná strana ako taká dospela, samozrejme aj reakcia ako taká dospela. V tomto zmysle bola extrémne pokroková a prekopnícka a je plná dôležitých lekcií aj pre dnešných komunistov. V tomto videu sa zameriame na Marxovo dielo Tajné boje vo Francúzsku 1848 až 1850. Zameriame sa teda konkrétne na revolúciu 1848, kde táto jeho kniha je exemplárnym uplatnením historického materializmu na dejiny a je doteraz neporazená v brilantnosti analýzy dianí a osobností a strán a zmesi všetkých týchto prvkov. Takže poďme na to. V tomto čase bolo Francúzsko absolutistická monarchia so zaostalým kapitalizmom, minimálne relatívne voči Anglicku, kde teda si ju môžeme porovnať, aby sme si to vedeli vizualizovať ako Rusko 1917, kde je to teda prevažne roľnícka krajina s pár ostrovčekami priemyslu v tých najväčších mestách. V roku 1830 bol zvrhnutý Karol X. a bol dosadený Ľudovít Filip. Za Ľudovita Filipa vládala buržoázia, bola to kapitalistická krajina, ale iba časť z nej, konkrétne finančná buržoázia. To znamená v praxi vlastníci bank, lesov, baní, akcií, vlastníci pôdy a tak ďalej. Samozrejme existovala stará aristokracia, keďže to bola monarchia. Všetci tí zemipáni, tí obrovskí statkári, ale boli buržuifikovaní. To znamená, že mali podiel v priemysle, mali podiel na burzách a tak ďalej. Proste boli spätí s kapitalistami. Priemyselná buržoázia však bola stále relatívne zaostalá a teda bola v opozícii, nevládla. Bola v opozícii voči teda Ľudovitovi Filipovi konkrétne, keďže na monarchii máme tú osobnosť, na ktorú všetko zvaliť. Kvázi. Za Ľudovita Filipa, tzv. Júlovej monarchie, bol štát v podstate jedna veľká akciová spoločnosť. Majetky boli neustále rozkrádané, rozpočet bol umelo zadlžovaný, aby rýchlo finančníci skasli, rýchlo zbohatli. Štátne majetky, štátne lesy neustále rozpredávané, rozkrádané, čo ako Československo po nežnej revolúcii. Priemyselná buržoázia naopak má záujem znížiť deficit, aby si mohli dovoliť dotovať profity, hej, a uľavovať si na daniach a aby si vedeli poskytovať výhodné štátne zmluvy a pôžičky a podobne. Táto nespokojnosť bola kombinovaná s biednou úrodou a hladomorom v rokoch 1845 až 1848. Zatiaľ, čo si finančná aristokracia užívala a bohatla, to všetko ľudia videli. Taktiež francúzsky ľud elektrifikovali rôzne menšie liberálne povstania po kontinente, v Holandsku a podobne, vo Švajčiarsku. Nakoniec v roku 1847 komerčná kríza v Anglicku zasiahla teda kontinent a parížská burza krachuje. Hej. Aj veľkí kapitalisti, aj maličkí obchodníci a maličkí farmári. Vo februári 1848, doslova pár dní po vydaní komunistického manifestu, Parížania povstali a vytvorili dočasnú vládu. Bola to vláda kompromisu, vláda všetkých tried, ale hlavne samozrejme vláda buržoázia,
Ministerstva teda boli podelené medzi bankárov, medzi právnikov, intelektuálov a podobné tieto skupinky. Ale 25. februára proletariat pod vedením súdruha Raspailleho dočasnú vládu donútil vyhlásiť republiku s plným volebným všeobecným právom. Teda v kontraste s tým čiastočnými a váhavými ústupkami, ktoré doteraz dočasná vláda robila. To znamená, že zrazu, doslova zo dňa na deň, mali všetky spoločenské triedy vo Francúzsku politickú moc. Republika samozrejme mala rídzo buržoázny charakter, ale bola obklopená sociálnymi inštitúciami. Všetká tá eufória, hej, a tie heslá o bratstve a o slobode a miery ešte z predošlých francúzskych revolúcií oklamali proletariát, že sa vedia oslobodiť povedla a spolu s buržáziou v národných hraniciach Francúzska. Bola to všeobecná revolúcia, kde všetky triedne protiklady zatiaľ zostali zahalené a nejasné a schované. Boj maloburžázie proti bankrotu, proti veľkému kapitálu bol stále schovaný vo všeobecnom povstaní proti finančnej buržázii a teda sa ešte nespájali s proletariátom, ktorý ich ako jediný vie oslobodiť skutočne. Bola vytvorená Luxemburská komisia, ktorá mala na starosti plné zamestnania, blahobyt pracujúcich a verejné projekty a tak ďalej. V Luxembursku, v kontraste so slávnou francúzskou centralizáciou moci v Paríži, v paláci Versailles a podobne. Čiže preč od mocenského centra, nech pracujúci neoxidujú, neotravujú dospelákov. Proletariát sa samozrejme nevie oslobodiť pomocou nejakého úradu alebo nejakej inej reformy v rámci kapitalizmu, na nešťastie pre súdruhov a súdružky z niektorých iných ľavicových organizácií. Ale Luxemburská komisia vyjadrovala ten prvý, aj keď nešikovný protest, prvý pokus o ukončenie trápenia bežného ľudu. Bol to symbol odhodlania revolučného proletariatu zmeniť svet a ukončiť všetky formy útlaku. Všetky tieto ilúzie však spôsobili to, že sa nezblížili s roľníkmi a s malými obchodníkmi, ktorí majú záujem zvrhnúť kapitalizmus. Túto perspektívu mohli nadobudnúť iba skúsenosťou revolúcie a vývinom udalosti. Ten mierový a bratský charakter revolúcie spôsobil, že republika nepredstavovala hrozbu pre buržáziu a aj pre zahraničné monarchie. Aj pacifistická a neviem čo. Problém však bol v tom, že ekonomická kríza stále nedoznela a ľudia stále bankrotovali a chudobneli. Štátne požičky boli ochromené, pretože nová republika sa nezbavila dlhov júlovej monarchie, ale zobrala si ich na seba. Stále ich splácala. A zastavili sa aj súkromné požičky, pretože v tom neistote a v tom revolučnom chaose nikto nechce rozdávať peniaze, pochopiteľne. Takže inak povedané, revolučná kríza teda ešte viac znásobila ekonomickú krízu. Avšak namiesto odmietnutia dlhov republika skonfiškovala všetkým úspory výmenou za štátne dlhopisy, aby tie dlhy vedela splácať, aby posilnila dôveru v štát. Tieto štátne dlhopisy sa však dali predať iba na burze parížskej, takže maloburžáziu vrhli rovno do rúk finančnej aristokracie, proti ktorej povstali. Veľkokapitál sa však stále bál revolučnej republiky a všetko toho chaosu a neistoty. Chceli späť istotu monarchie, tak začali republiku sabotovať. Francúzska banka začala odmietať poskytovať úvery a kapitalisti z nej vyťahli. Ale namiesto toho, aby ich republika nehala skrachovať, aby ich poštátnila, ju vykúpila dotáciami a predajom štátnych lesov a podobne. Toto predstavovalo len ďalší krok republiky a jej vmesťovania sa do buržoáznych vlastníckych vzťahov.
Toto samozrejme spôsobilo veľký štátny deficit a tak zaviedli novú 45-centovú daň, ktorá zasiahla hlavne roľníkov. Aj keď teda banky presvedčili proletariát, že zasiahne iba veľkých statkárov. Čiže zrazu republika sa oznámila roľníckej väčšine populácie s vymáhačami daní. A teda vytvorila obrovskú masu ľudí, ktoré neznášali proletariát a republiku. Medzi tým vláda zamestnala 100 000 robotníkov v tzv. Národných dielňach. Čo teda nepresahovalo hranice kapitalizmu samo o sebe, ale v tom čase to bolo vnímané ako real socialism, ako skutočný socializmus. Všetky to právo pracovať a právo organizovať prácu a tak. Toto vnímala malburžázia zle, pretože oni od republiky schytali novú daň, a zatiaľ čo proletariát platí za úplne vymyslenú prácu v tých národných dielniach, tak sa postavili na stranu buržázie. 17. marca vyšla buržoázna národná garda proti republike demonštrovať a tak ju proletariát musel výjsť brániť, namiesto toho, aby si republiku podmanil. 16. apríla zhromaždenie robotníkov vyvolalo paniku, kde teda diskutovali, ako teda postupovať, a teda urobili aj patriotickú zbierku na podporu republiky. Samozrejme, bolo to vynaložené v buržoáznych médiách a novinách a podobne, že už sa chystá spiknutie, chystá sa prevrat a tak. Takže na základe toho bola armáda, ktorá bola vyhnaná počas revolúcie von z Paríža, bola presúvaná naspäť. Ukázalo sa, že všeobecné volebné právo nemá tú magickú moc oslobodenia ľudu a demokracie a diskurzu a najlepšieho postupu, ako osvietenskí filozofovia si mysleli, ale aspoň teda ukázalo, čom republika skutočne je. To znamená o panstve buržoázie nad pracujúcimi. 4. mája 1848 boli prvé voľby do Národného zhromaždenia, čiže do parlamentu, kde buržoázni republikáni získali väčšinu. A teda už nemáme revolučnú februárovú republiku, ale plne buržoáznu republiku, nepochybne. Pre takúto republiku je samozrejme netolerovateľné mať sociálne inštitúcie a podobné veci okolo seba. A iné symboly boja námedznej práce proti kapitálu, tak začala útočiť na národné dielne, na proletariát, na plné zamestnanie. Začala útočiť na všetky tieto výdobytky, začala provokovať. Chcela vyprovokovať povstanie, aby ich mohla lepšie, čo najskôr poraziť a rozprášiť. A tak teda proletariát mal na výber buď bojovať, alebo umrieť od hladu. A tak si vybral boj a 22. júna povstali v Paríži úplne bez plánu, bez programu, bez lídrov, bez zbraní, len tak improvizovane, spontánne. A napriek tomu však odrážali armádu a národnú gardu 5 dní. Nakoniec však povstanie bolo potlačené a spustil sa krvavý teror proti pracujúcim. Takže nakoniec takto sa skončila prvá etapa francúzskej revolúcie, porážkou proletariátu. A musíme sa teda spýtať, že aký má skutočný význam júnové povstanie a pre nás a pre ďalšie teda diania vo Francúzsku. Vidíme, že teda tuto bolo prvýkrát úplne pochované to staré, že o pár tisíc ľudí v povstane v hlavnom meste a zajme starú vládu a zrazu bude zmena režimu a to je všetko. Ale tu prvýkrát vyšlo najavo, že musí sa proletariát spojiť s malburžáziou. Väčšina ľudu, väčšina pracujúcich a všetkých ich spojencov, ktorí majú záujem zvrhnúť kapitalizmus. Taktiež tu bol
pochovaný ten sentiment, že ten spontánnosti a vlastne toho, že proletariát sa sám oslobodí bez akéhokoľvek vedenia. Proletariát dokáže veľa sám, dokáže veľa zorganizovať, dokáže veľa vymyslieť, ale konec koncov behom pár mesiacov neodhalí všetky tajomstvá života a tajomstvá kapitalizmu. Tu sa práve ukázala tá potreba revolučného vedenia, skúseného, profesionálneho, ktorý má správny program a správne perspektívy. Taktiež v júni boli pochované aj všetky tie republikánske ilúzie a frázy, že joj, poďme všetko diskutovať a odhlasujeme si a sila argumentu nás povedie ďalej. Hej. Všetko to bolo utopené v krvi. To ich bratstvo a ten ich mier a ten ich všetko podobné. A ukázalo sa, že aj najmenšie zlepšenie pre pracujúcich je kriminálna utopia pod kapitalizmom. Aj ak tá reforma a ak ten ústupok je stále v rámci kapitalizmu. Je to proste nedopustiteľné. Ak aj bude vynútený bojom pracujúcich, tak skôr či neskôr bude strhnuté a bude zrušené. Porážka proletariátu ale mala opačný efekt, že pochovala európsku buržoáziu, pretože ako sa Francúzsko sústredilo dovnútra, aj na svoje vnútorné veci, tak nepomohla iným buržoáznym revolúciám vo zvyšku kontinentu. Napríklad v maďarskej revolúcii, poľskej revolúcii, talianskej revolúcii, nemeckej revolúcii, všetko zostalo izolované a postupne bolo porazené. Revolúcia teda donútila buržoáziu spolupracovať s absolutistami, čo ich teda stálo politickú moc a dostalo to ich republiku, no tak je to hocičo je lepšie, ako keby ich mali revolučné masy úplne vyvlastniť. Preto aj hovoríme, že buržoázia nie je skutočne revolučná, pretože hocičo je lepšie ako proletariát, ktorý je vyštenglovaný revolúciou. Buržoázia by chcela demokratickú republiku, ale tak keď revolúcia vyprovokuje masy k činom, tak hocičo je lepšie ako revolučný proletariát. Aj fašizmus, aj absolutizmus, aj vojenská diktatúra, hocičo. Takže hovoríme, že vždycky, keď príde revolúcia, tak buržoázia vždycky bude ťahať dozadu. V kontraste s menševickými a stalinistickými koncepciami, že progresívna národná buržoázia zvrhne imperialistov a bude budovať materiálne podmienky pod demokratickou republikou a podobne. Nie. A táto revolúcia je tomu živým dôkazom, že oslobodenie ľudstva sa stáva teda monopolom socialistickej revolúcie proletárskej. Žiadna národná buržoázia, žiadna progresívna buržoázia, ktorá vždycky konec koncov bude paktovať s reakciou. Aj tí najväčší demokrati, aj tí najväčší liberáli. Pokiaľ sa teda nevyberú revolučnou cestou, čo 90% času aj viac sa nestane. Teda Svätá aliancia, čo bola teda aliancia absolutistických monarchií v Európe, a bola vytvorená za účelom potlačenia revolúcií, zaistila, že červená vlajka bude musieť pokryť celý kontinent, aby vyhrala. Februárová revolúcia bola tá pekná revolúcia, tá plná fráz a ilúzií, a všetci sme kamaráti a všetko si vydiskutujeme. Ale júnová revolúcia bola tá škaredá, tá násilná, pretože odhalila realitu a odhalila obsah veci. A teda od toho dňa, od júna 1848, revolúcia znamená likvidácia buržoáznej spoločnosti. Nie je žiadna republika, nie je žiadne povstanie proti absolutizmu, a to je všetko, ale socializmus. Revolúcia je mŕtva. Nech žije revolúcia.